Sod počal na Zešec odzin so spriehodnými bešedami političarov i čolných ľudzov Institútu za poľodžilstvo, ktorý, jak poznáte, pred 10 rokami prehlášený za Institút nacionálneho značenia. Toto še neprekidno nahlašuje u všetkých javných nastupoch, ale tomu nebrz pomáha u jeho borbi za konkurenciju, ktorému každý rok odníma vše veci trgovišných účasti u predavanju nošenja. Tod rok vinimno podli za kukuricu, bo tak posledanje pohodi sme nemali ostatnje 10 decenije. O sami šatri kukuricu provadza podli obstavini. Pošata je do suhoho, suša ju provadzela cali čas i teraz tu na rimskih šancoch, gdje ostatnje 2 týždni spadlo skoro 150 litri dižđu, možeme konstatovati, že to dižđ prišol celkom pozno. Interesantne, že u Podrinju na zahodze Srbiji kukurici išće vše željeni i išće vše naljevaju zarno i tam mož občekovati odlični urožaj, a je zahodna Bačka, która vše mala tradicijno dobri urožaj, toho roku dost pod Rusiji. Jaki bude urožaj na urovnju celoj državi, za teraz njemož odredziti bola mačka, ljem počala i to najvčasnejši hibridi, ali mi precenjujeme, že to bude medzi ti i 3,5 toni po hektare. Všetko veci od toho bi bol pozaredový úspіх za to rok. Soja tiež podlo prešla i urožaj budú ekstrémno nízky, ale i popri baš češkoho roku domašni prešvečeni, že našenja všetkých kultúrov, jaký produkuje tod institút, bude dosť za domašne targovišće i že kus ostane i za vývoz.